To ja keby mám deti, tak by som hlavne na ne nikdy nevyvíjal psychický nátlak. To ako rodič by som padol úplne že na dno. Deťom stačí všetko iba pekne vysvetliť. Upratuj si šikovno tú izbičku, lebo dneska sa nebudeš žívať na telku, lebo nedostaneš žiadne sladkosti, lebo nedostaneš večeru, lebo nedostaneš nájsť týždeň, 2. Volám babke, aby aj ona vedela, ako poslúchaš. Deti sú dar. Prislúšaka, už vyťahujem remeň. Volám Mikulášovi. Vieš, čo je toto? Toto je tvoj telefón. A o chvíľku mi spadne pod koleso a prejdem ho autom, keď sa pôjdem zaviesť na psychiatriu. Storáky, tu máš bordel. Vypínam Wi-Fi. Ja volám pani učiteľke. Vieš, čo by iné deti dali za to, keby majú také pekné hračky ako ty a majú hovno? Aj to si vedia pekne upratať. Vypínam elektriku. Volám sociálku. Vieš čo? Nie. Ty si zavoláš na seba sociálku, lebo ja sa musím ísť baliť, keďže idem do basy. Za zanedbanie starostlivosti. Vieš, čo je toto? Toto je CDčko Mira Jaroša. A ja si idem teraz pustiť Havka a on ti zožerie všetky tvoje hračky. Že Havkovia nelúbia hračky, ale Havkovia ľúbia čokoládku a Havkovia nemôžu jesť čokoládku, lebo z nej umrú. A ja zoberiem všetky tvoje čokoládky a dám ich Havkovi. A Havko umre len kvôli tomu, že ty tu máš v izbičke bordel. To si pekne vážiš, Havka. Už nedostaneš žiadneho.